Ľuboš Kostelný iba nedávno prišiel od člena rodiny. Svoj smútok však už zahnal a opäť našiel lásku. Je to ona. A našiel ju vo zvieracom útulku. Na krst kalendára Slobody zvierat, kde má taktiež svoju fotku aj tento vynikajúci herec, prišiel v spoločnosti tejto slečny. Mne zomrel psíček vlastne na jar, Maxo, a našiel som si prosto v útulku teraz nového, ktorý vyzerá úplne ako on, ale je to ona teda. Už sú spolu viac ako mesiac a je to veľká láska. Utulkáčka s krásnym menom. Trošku je oplašená teraz, ale volá sa Žabka, lebo ju našli na Žabom Majeri sa túlať, tak už som jeho nechal, to meno mne sa páčilo. Ľubo a Žabka si po pár týždňoch pomaly, ale isto na seba zvykajú. Ona sa chalanov trošku bojí, lebo museli ju asi predtým nejako týrať, alebo čo, lebo je veľmi taká, že sa podkladá, že je submisívna, ale je strašne, strašne učenlivá a strašne chce poslúchať a je veľmi oddaná, takže myslím si, že už je medzi nami také celkom puto. No. Herec Národného divadla vie, čo je to starostlivosť o psíka. Jeho deň vyzerá asi takto. No ráno, ak ju stihne vyvenčiť pred divadlom, tak je dobré, keď nie, tak ona vydrží aj do tej druhej normálne, takže utekáme z divadla domov, aby to nemalo prosto dôsledky, ale je ona, čo mi vyhovuje na nej najviac, je to, že ona už má návyky prosto. Ľuboš Kostelný si zobral Žabku z útulku. Je presvedčený, že takto by sa mohli správať aj ostatní ľudia. Na čo hľadať nového psíka, pokiaľ je už kopec takých, ktoré na niekoho čakajú. No. Erika Barkolová, televízia.